kľúčom k úspechu a k vzdelávaniu je vždycky učiteľ, pretože to len ten učiteľ odovzdáva deťom v triede skúsenosti a vie ich motivovať a viesť k tomu, aby sa učili. No ja si myslím, že aby sme posunuli školstvo ďalej, musíme v prvom rade posunúť učiteľa. To znamená, musíme urobiť všetko preto, aby tie podmienky pre učiteľov boli vynikajúce, aby tí najlepší ľudia chceli byť učiteľmi, aby keď sa učiteľmi stanú, tak naozaj boli veľmi motivovaní a mali podmienky k tomu, aby podali výborný výkon. Aby sme združili rodičov a mladých ľudí, ktorým záleží na školstve, nie preto, že sú v ňom zamestnaní, ale záleží im preto, že školstvo je to, kde sa vychovávajú naše deti. Napríklad Pavol Sadloň, prezident Asociácie štátnych gymnázií, alebo pani Alena Petajková, ktorá združuje stovky základných škôl, alebo pani Barancová, ktorá je prezidentkou Komory učiteľov, sa nechali do tejto iniciatívy vtiahnuť a naozaj dneska spolu s nami chcú združiť sily. My sme sa chceli do dnešného takého trošku spolitizovaného prostredia, kde vidíme na jednej strane napríklad odborárov proti vláde, a priniesť konštruktívny dialóg ľudí, ktorí sú nad vecou, nie sú ovplyvnení tým systémom ako takým, lebo nie sú od neho závislí, a prinášať argumenty, prečo si myslíme, že školstvo by malo byť prioritou tejto krajiny, a prinášať argumenty, prečo ten učiteľ je tak dôležitým elementom tohto školského systému. Postupne na neskôr horizonte roku 2020 podmienky pre učiteľa boli tak atraktívne, že naše deti naozaj budú mať vynikajúcich učiteľov, že v každej triede bude špičkový a motivovaný učiteľ a deti budú mať šancu získať výborné vzdelanie. Iniciatívou je verejná diskusia, ktorú budeme organizovať v aule Univerzity Komenského, kde chceme pozvať nielen politikov, ale aj učiteľov, ale zároveň aj odbornú a laickú verejnosť, aby spolu diskutovali o téme školstva, aby hovorili o tom, prečo je školstvo tak dôležité a akú rolu má v školstve zohrávať učiteľ. Výstupom tejto konferencie je, že sa otvorí debata na vážne témy v rámci školstva a začne aj práca v pracovných skupinách, kde nielen učitelia, ale aj odborná laická verejnosť sa budú zúčastňovať debaty a formovania toho, ako má ďalej sa smerovať slovenské školstvo a téma učiteľa.